Ľudia, máme tu ďalšie tréningové video. V dnešnom videu vám ukážem tréning chrbatu a bicepsu. Je to môj asi najobľúbenejší cvik. Idem viacej po strojoch, menej s voľnými váhami, pretože útočím na maximálnu hypertrofiu. Ale to si už ukážeme v dnešnom videu. Ukážem vám nejaké tipy, nejaké techniky, ako maximalizovať hlavne šírku chrbatu a moje celkovo obľúbené cviky. Poďme na to. Ľudia, vec, ktorú chceš mať pri tomto tréningu sú trhačky. Cvičím unilaterálne a budem cvičiť unilaterálne skoro všetky cviky na chrbát kvôli tomu, aby som mal čo najlepšiu symetriu. To znamená, aby moje svaly na ľavej a pravej polke vypadali totožne alebo rovnako veľko. Tým pádom ono to na stage vypadá potom symetricky a tá postava je pekná, hej? Nie sú tam žiadne disbalancie, čiže nejaké, jak by som to nazval, tu nám vám dám fotku, ako vypadajú proste disbalancie. Čiže trhačky používať a celý tento tréning, ak máš možnosť vo svojom fitku ísť unilaterálne, čiže každá ruka za seba. Prvý tip boli trhačky, druhý tip, snaž sa ruku používať iba čisto ako hák. To znamená, nepriťahuješ to bicepsom do dola, ale čisto ideš lakťom, ako keby ťa niekto ťahal za lakeť smerom za telo, hej? Potom sa vyhnite nejakému úplne prehnanému rotovaniu. Nechceš tu naplne rotovať, vtedy už bude zapájať zasa iné svaly a ešte si skracovať vlastne dráhu pohybu tým, že sa budeš rotovať. Takže nerotujte sa úplne, buďte stabilne, trup na jednom mieste. Ako ste si všimli, cvičím podhľad a v ďalšej súke si povieme prečo. Normálne som to dal na šuleka, túto sériu. A ľudia, cvičím to podhmatom kvôli tomu, aby som zapájal hlavne latissimus dorsi. To je široký sval chrbtový. Tu ho môžete spredu vidieť, tu dozadu. A jednoducho, keď vytočíš lakte smerom k trupu, čiže k telu, tak viacej bude zapájať práve široký sval chrbtový. A to je to, čo buduje šírku chrbátu. Čiže týmto začínam, chcem byť čo najširší, aby keď pôjdem na súťaž, aby bolo hneď vidno, tento chalan má proste najlepšiu tu propozície na to, aby proste vyhral. Hlavne súťažím v Classic Physique, ako viete, a tam ide hlavne o takú šírku toho tela, úzky pás. A keď chcete mať úzky pás, tak musíte mať široký chrbát a ono vám to opticky zúži pás. Simple. A na záver, posledná séria, ako ste si mohli všimnúť, robím proste aj také čiastočné opakovania, aby som ten sval maximálne unavil, aby som ho proste šokoval, došiel naozaj do toho zlyhania a proste zabezpečil si proste rast daného svalu. Čiže nie je to len také, že odcvičím si je a som vysmiatý po série a keby príde niekto ku mne, dám ďalšie 3 opakovania. Nie, proste snažím sa robiť aj tie čiastočné opakovania, aby som proste vyčerpal ten sval maximálne. Pri tomto cviku cvičím zasa široký sval chrbtový, avšak v troška inej pozícii. Predtým sme stiahovali od zhora nadol, teraz idem vlastne spredu dozadu a ďalší rozdiel je to, že keď si všimnete, nie som kolmo na tú kladku, ale som proste vyrotovaný. Tým pádom tá ruka už len v neutrálnej pozícii ťahá široký sval chrbtový. Lepšie ho teda precvičím v natiahnutej pozícii a tým pádom ako keby nie je tam taká dobrá kontrakcia,
ako napríklad pri tom druhom, kde som sa viacej sústredil na tú kontrakciu. A tu je zasa lepšie precvičím ten sval v natiahnutej pozícii, keďže už len pri samotnom držaní kladky mi naťahuje vlastne už tá kladka vlastne široký sval chrbtový. Ľudia, toto je tá pozícia, o ktorej som hovoril. Už teraz proste mi nádherne sa strečuje široký sval chrbtový. Už len to držím bez toho, aby som niečo robil. Nádych, snažíš sa byť spevnený, držíš rovnováhu opretou rukou, o ktorú sa zapieraš. Nádych a stlačíš. Nádych a stlačíš. Ľudia, tento cvik fakt musíte vyskúšať. Podľa najnovších štúdií je toto najlepšie, čo môžete urobiť pre hypertrofiu, čo ja chcem. Tým pádom zasa nebudete budovať tak silu, ale nevravím, že vôbec, ale nie tak efektívne, ale za to budete oveľa lepšie rásť. Čo sa týka opakovaní, tak chodím od 8 najmenej a viac. Zasa snažím sa ísť od 8 do 12, čo je podľa mňa také ideálne rozpätie na hypertrofiu, kedy neprepáliš CNS, čiže nervovú sústavu, a zároveň nie sú to úplne silové opakovania, že by ti to ovplyvňovalo techniku a fakt by si potom cvičil od začiatku do konca technicky v úvodzovkách zle. Tretí cvik v dnešnom tréningu chrbatu robím príťahy z chest supported, čiže s opretím o hrudník. Určite to doporučujem v každom jednom tréningu mať nejakú takúto variantu cviku z chest supported, ak riešiš hypertrofiu. Týmto cvikom útočím viacej na vrchnú časť chrbátu, čiže už som skončil takmer úplne hlavne svoju prioritu, čo je široký sval chrbtový. Samozrejme troška ho zapájaš aj tu na, ale je to minimálne. Viacej zapájaš zadné ramena, medzilopatkové svaly, prípadne trapez, ale je to zase výborný cvik na celkové držanie tela, na vrchnú časť, na také proporcie vlastne chrbátu. A čo sa týka techniky, tak uvidíte to po chvíľku. Poďme si niečo prihodiť. Pri tomto cviku zasa, nechce sa úplne hýbať trupom, pretože skracuje si tú dráhu pohybu toho svalu. Čiže ty viacej budeš zapájať svaly trupu na rotáciu vlastne, ako potom chrbtové. Čiže keď chrbát prestane vládať, tak toto je vlastne maximálny pohyb, ktorý chcem urobiť. No a ty keď budeš robiť toto, tak vlastne nedôjdeš do toho maximálneho rozsahu, na ktorý sú tie svaly uspôsobené. Čiže toto je maximálny rozsah a ty keď robíš toto, tak vlastne skončíš skoro rovnako, akurát ešte ti chýba ísť takto dozadu. Čiže zbytočne sa nemusíš rotovať, opri sa o ten hruď, zoberieš činku, os, jednu ručku, prípadne tento stroj a zaprieš sa nohou rovnakou, ktorou proste držíš tú tyčku alebo ten stroj. Čiže aby ťa nerotovalo takto do boku, hej, tak sa zaprieš tou nohou, zatlačíš sa, aby si bol pekne rovno, nádych a lakťom zasa dozadu. Takže ľudia, zbytočne sa nerotujte týmto štýlom a naozaj sa snažte byť opretí hruďou, trupom o toto a zapierajte sa aj nohou. Ak je vám lepšie sedieť, tak sedte, ja stojím, pretože sa lepšie tou nohou dokážem potom zaprieť a som stabilnejší, čo sa týka trupu tela, aby som sa nerotoval. No a sérii som na tomto stroji šiel 3 série,
Nešiel som žiadnu rozcvičovaciu v podstate, už som všetky rátal ako pracovné, takmer do zlyhania. No a opakovanie som šiel od 10 do 16, ale asi viac ako 14-15 som nedal opakovaní. Ale celkovo tento tretí cvik som ušiel tie väčšie troška počty. Posledný cvik, sťahovanie kladky a dáme to na šuleka. To znamená, že pôjdeme najťažšiu sériu ako keby prvú, čiže už som rozcvičený, už je to v podstate posledný cvik na chrbát, čiže dal som si tam nejakých 60 kg a pôjdem dáme 70. Dal som si tam 70 a pôjdem ako keby čo najviac opakovaní a postupne budem uberať. Čiže toto je najťažšia séria, je to vlastne pyramída z vrchu nadol. Takže 13 opakovaní. Chcel som ísť menej popravde, chcel som ísť tak 10 až 12 a 13 ešte norma. A nedám si ľahšiu, ešte pôjdem jednu, až potom si zhodím, ak nedám už ani 10 opakovaní. Je to také nadopumpovanie ešte, zasa pri tomto cviku veľa závisí ako máš šírku, hej? Ale napríklad ja pri tomto cviku necítim len šírku chrbátu, a to nejdem rozprávať. Už to je moc. Taký bežný mýtus je to, že čím širšie ideš na kladke, tým útočíš viacej na šírku. Čo dávali EMG analýzu, to je vlastne analýza o zapojení svalov pri jednotlivých cvikoch, tak keď vlastne skúmali šírku na kladke, tak paradoxne ľudia, ktorí mali širšie, boli slabší a urobili menší progres, čo sa týka chrbta, aj čo sa týka hypertrofie. Čiže ty síce ako keby odizoluješ niektoré svaly, keď ideš šírkou, na širšie, ale budeš slabší a budeš robiť menší progres. Čiže ono nie je to všetko čierno na bielom, ale ja osobne doporučujem ísť proste tak, že keď dáš ruky horizontálne, tak vlastne mal by si mať zvierať ako keby 90 stupňový uhol a to je pre mňa úplne ideálny postoj pri kladke. No a šiel som do zlyhania, ako ste mohli vidieť. Keď už napríklad tiež ďalšia vec je, že veľa ľudí, že kým to nenáš pod bradu, tak to nie je dobré opakovanie, to nie je pravda. Častokrát ľudia nemajú taký rozsah, ako keby, aby šli úplne tou osou na hrudník a vôbec nie je chyba, keď nejdeš úplne, pretože ty už zapájaš úplne iné svaly. Keď to chceš stiahovať dole, častokrát idú ramena do protrakcie, čiže takto dopredu a vtedy môže vznikať napríklad aj bolesť ramien. Čiže ty ideš najnižšie, ako ti dovoluje vlastne tvoj rozsah, čo sa týka lakťov smerom dozadu, keď stiahuješ. A keď sa ti už nižšie nedá ísť, tak veľa ľudí robí toto. Že rukou ako keby zatlačí to na hrudník a to je nesprávne. Takto si dojebete ramena. Toto je ďalšie video z novej série, ktorá mňa osobne baví najviac. Nechcem vám tu úplne celé video iba niečo ako keby vysvetľovať, ale ukázať vám celý ten tréning, aby to bolo záživnejšie, mňa to takto viacej baví, tak mi daj vedieť, že či aj teba, like, subscribe a nech to rastie.